Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Je, ty si ten Majo, že? Maťko. Je Maťko, veď som si aj myslela. Počúvajte ma, chlapci, nie ste hladní? Neurobím vám takú maličku desiatu predtým, než začnete? Nie, ďakujem. Počúvajte, chalani, to vážne? No veď s plným žalúdkom sa lepšie pracuje. No tak ja som v pohode. A ty? Naozaj si nič nedáš? Veď sa nehambí. Vážne sa nehambí, povedz. Okej. Okay. No, tak čo by si si dal? Hocičo. Ovocie, sýr. Postačí aj len sušenky. Aha. Vieš čo? Máme od večera taký pekný kus jablkového koláča. Môže byť? Okej. Okay. Zohrajem ti ho. Prosím. A nemáte zmrzlinu? Máme. Vanilkovú. To je moja najobľúbenejšia príchuť. Tak vieš čo, ja ti dám rovno dva kopčeky. A dám ti na to takú tú farebnú rýžu, nech to lepšie vyzerá. No, ďakujem. A napitie, pohár mlieka, môže byť? Nemáte horúcu čokoládu? A máme. Počúvaj ma, a chceš na to šláčku? Marshmallows? S obomi? Jasné, hneď sa to nesie, mladý muž. Ďakujem. Čo, s plným žalúdkom sa pracuje lepšie?